Dobrý deň. Hlásim sa vám naživo zo štúdia, odkiaľ vám prinášame rozhovor so skutočným pretariánom. Dovolte mi na úvod prvú otázku. Nesvyknú vám ľudia hovoriť, že ste iba kosť a koža? Keď ste sa prvý raz dozvedeli o bretariánstve, padla vám sánka? Bretariáni žijú iba v zovzduchu. Z čoho potom získavate vápnik? Spôsobuje bretariánstvo úbytok svalovej hmoty? Ďakujem vám za rozhovor.